na jednotke, vitajte. Lídry koaličných strán riešia spor v súvislosti s obrannou zmluvou z USA. Kým predseda vlády Peter Pellegrini pripustil predčasné voľby, predseda parlamentu Andrej Danko mu odkázal, že dôležitý je názor predsedu Smeru, Roberta Fica. Aké sú vzťahy medzi tromi vládnymi politickými stranami? Ďakujem za aktuálne informácie. Štátna veterinárna a potravinová správa spustí plošnú kontrolu svojich majiteľov v reštauráciách či kaviach. Slovensko a Malta musia zefektívniť prácu polície a prokuratúry, ako aj posilniť zásady právneho štátu. Také je odporúčanie mimoriadného výboru Európskeho parlamentu, ktorý vznikol po vraždách novinárov Dafne Galiciovej a Jána Kuciaka s Martinou Kušnírovou. Výbor chce vytvoriť celoeurópsku skupinu expertov, ktorá by monitorovala stav demokracie. Niektorí poslanci však správu považujú za tendenčnú. Inských miest spúšťajú petíciu. Chcú, aby po 16 rokoch opäť premávali vláky medzi Vranovom na Topľou a Trebišovom. Osobnú dopravu na trati zrušili pravysoké náklady v roku 2003. No a pozrime sa ešte na počas.